O čas vianočný, o čas vianočný, Dnes zistia, že som výnimočný. strýko hneď otázku dáva, Či mi ho niekto do huby dáva. teta sa pýta, či som sám. Nevie, že penis od hovna mám. Mama chce vnúča, dáva lekcie, Ale ja prehltám spermie. príďte mi niekto na pomoc. Mám pre teba tú najťažšiu otázku. Si buzerant? O čas vianočný, o čas vianočný, Bol to coming out sviatočný.